Sama sa ovláda, spieva a hrá farbami. To je najmodernejšia fontána v strednej Európe, ktorá sa nachádza v Košiciach v Mestskom parku. Funguje od roku 2013 a v poslednom čase prešla modernizáciou a rekonštrukciou. V prvej fáze oprav, ktorú ukončili v roku 2021, na nej vymenili 15 čerpadiel, zmodernizovali ovládanie, ozvučenie či meteorologické senzory. Ovládanie fontány riadi umelá inteligencia Konrad, ktorú vďaka spolupráci s Technikomom vyvinuli študenti Technickej univerzity v Košiciach. Do ovládania a nastavenia fontány môžu jej správcovia vstupovať vďaka softvérovej aplikácii a tak sa plávajúca fontána stala prvou na diaľku ovládanou fontánou v meste a vôbec prvou a jedinou digitálnou fontánou na Slovensku. Ďalšia fáza modernizácie prinesie ešte viac vizuálnych efektov a zvýši atraktivitu celého mestského parku. Na fontáne tento rok doplnili ďalších 12 čerpadiel, pribudli nové svetlá a vodné efekty. Doplnkové osvetlenie dokonca umožňuje premietanie vizuálnych efektov priamo na vodnú clonu. Veľké zmeny sa realizovali aj pod vodnou hladinou v technickom zázemí fontány. Vymenila sa kabeláž a chráničky káblov. Jediný digitálny vodomet na Slovensku aj preto dnes spĺňa najprísnejšie požiadavky na bezpečnosť a ekonomiku prevádzky.